Nazdar, nazdar, milá košikárka. Častokrát dostávam otázku, aký mix materiálov si mám nakúpiť, keď chcem pliesť košiky z Pedigu. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlých domova. Naučím to aj teba. Tak záleží na tom, čo chceš pliesť. Či to bude niečo veľké, či to bude niečo menšie. Ak to bude niečo také malé, ako je tento košik, tak ti bude stačiť 2,25 aj na osnovu, alebo teda na tieto prúty, na osnovné prúty. A takisto ti postačí na opletanie 2,25. Bude to úplne v pohode, pretože takýto menší košík nebude mať nejakú obrovskú záťaž. Nebudeš v ňom nosiť niečo obrovské, ťažké. Takže to úplne postačí. A samozrejme, ak to bude takýto malý košík, tak ti stačí 2,25 na osnovy, 2,25 budeš opletať a bude to úplne v pohode. Maj sa krásne a do pletenia!